hráči si dokonca nič nedarovali ani po zápase. Čo je zlodej? Máme tak ešte aj po zápase, je to riadna hecovačka, toto je to derby, tak toto nejak malo asi vyzerať. Tak je to derby, my sme spokojní, my sme jeden zápas vyhrali, oni sú z nás úplne hotoví, neviem čo oni salonky dávajú, lebo oni v každom súboji spadnú a to je hrozné. Ja by som mu odkázal, nech sa pozrie do zrkadla a na jeho zákroky, všetko ruky hore a myslím, že ak môžeme robiť kickbox, keď chceme hrať toto, čo hrá Bystrica. Soon.